Naše ľudze na východe sú zvyknutí robiť ťažkú robotu na polu a stáva sa už tu aj taká tradícia, že môj dedo robil na polu, jeho dedo na polu a tak sa to opakuje z jednoho pokolenia na druhé. Sebe nechná sa predstaviť, čo to je slnko. Keby nebolo slnka, nežila by ani celá príroda, nebolo by úrody, nebolo by ovocia, zeleniny, ťažký by bol život, nemohol by sa človek, ale i ja, oholiť, nebolo by aj tak šumného, zakvitnutého, žltého poľa slumečníku. Práca na polu nepozná hranicu. Či je to jedna o kombajnistov zakarpatských, alebo našich, pracujú jak jedna rodina, lebo chlieb treba každomu. Bol choroba. On bol strašný divoch, vieš, a to sa mi práve páči, že sa... On sa tak možno javil na vonok, ale vnútri. A nakoniec sa tam dobre vykladá. To slnko tam bolo tak ostré, podľa mňa on bol oslepený. Pozri sa napríklad na tie slnečnice s tou tyrkizovou modrou, jak tá žltá výborne hraje tam. Také slnko na nebi, také malé ovníky. No podľa mňa to je kus toho južného slnka preneseného do interiéru. Ja si to nemyslím, pozri, lebo však všimni, aké tu je to také ohnivé. Tam je to už také len bledé do červená, to celé ide trochu. Už to nie je úplne ono. A plamene môže byť červený, nielen žltý, nie? Môže, ale z toho cítim to slnko. To je taký osobný zápas medzi ním a tým slnkom a tou krajinou snáď. U tej zahrade 100 hektárov slumečníkového poľa.
Môj syn tiež mal záujem a chcel študovať na umeleckej škole, ale dajak bolo nehutoreno, že na toto školu je veľa uchádzačov. A ja pre svoju robotu na úseku poľnohospodárstva som nemal času hľadať nejaké protekcie a také veci, preto sa rozhodnul pre štúdium na škole poľnohospodárskej. Tak znáte, u nás v Karčave je to tak. Keď príde žatva, musím zadrigovať všetky kombajny do poľa. Raz, dva, tri, sedem, kuška rozhlasu. Poznám tú tajomnú cestu, ktorá sa začína spúšťaním zrna do zeme, aby sa človek vedel po čase vrátiť k úrode, v mene života oblížiť žltému steblu, namlieť toho bielého múčneho prachu, ktorý si potom v podobe chleba dennodenne prikladáme na rany, ktoré v nás hlbí prostý ľudský hlad. Tak vítajte u nás a dobre sa u nás čujte. Kedy sa vrátili nákladné auta, ktoré išli pre klinové remene na Slovensku a Čech? Prepínam. Jedno sa už vrátilo, jedno ešte je na ceste. Zatiaľ neviem, čo je na ceste, donesie. Prepínam.
vyrábame doma a prepínam. Víte náhradné, tie náhradné sme pozaňali, ale len to v malom počte. Naši kombajnisti sú skutočne tvrdí chlopi, chlapi od píky, niektorí sú ešte starí gazdovia. Samozrejme, medzi tých starých gazdov zapájame mladých chlapcov, lebo počítame s tým, že starí nám vypadnú a tí mladí ešte musia naučiť gazdovať a robiť. A keď treba daktorý úkol splniť, znamená, že keď sa dohodneme, že tento hon spadne za 2 dni, skutočne vysúkajú rukavy, pracujú vodne v noci, môžu tak povedať.
Tak osvetlenie sa úžasne mení počas dňa. Napríklad Mone Varilovské... Ja som Mone, napríklad Gok, však to je strašne vidieť. Ale mne toto porovňa sa bil s tým časom. Nevyhovuje, však. No ale však on si nám založil to ďalšie o tom. Ale je to práve hovorím, však. Taká nervózna malba. Musel sa ponáhľať, keď chcel to poludne slnko stihnúť. Tak isté, ono to tam klesá. Opravy robíme. I za tú cenu, že da kedy treba náhradné diely priniesť aj z druhého chotara. Ale ja dôverne poznám teplú vôňu vzácnejšiu nad všetky korenia a parfúmy sveta. Namiešajte mi 1000 vôní a ja ju spoznám medzi všetkými.
Neberte to ako chválu, nerozumeli by sme si v základných veciach života. Ja sa najlepšie čujú, keď je už všetko obilie v sypke. Thank you.